išiel som preto, aby som sa tam zase vrátil, hej. To nikto z nás. Takýmto postupným našim rozvážnym spôsobom sa vykostíme ešte o ďalších 5%. Ale to sú dezoláti, tak čo už s nimi urobíte? Ja nebudem žiadny podržtaška, ani nebudeme my niekomu len akoby výťahom k moci, aby si tú krajinu mohol zase zobrať do rúk a robiť srdcu, čo chce. Zdá sa mi, že aj v parlamente máme politikov, ktorí sú nebinárni politici. Teraz nehovorím o ich sexuálnej orientácii, hovorím o nebinárnosti, že nevie, či je lavičiar, či je pravičiar, pretože v Bratislave podporuje... Aj chcete povedať konkrétne? No však v Bratislave ide podporovať Drobu, liberálneho politika, a potom ide podporovať amerického politika v Banskej Bystrici a potom samozrejme skočí a podporuje konzervatívneho politika alebo lavicového politika niekde inde. Čiže typický príklad nebinárneho politika je určite Peter Pellegrino, nevie, čo je z hľadiska politiky. Či je lavičiar, pravičiar, hrá to na všetky strany, ale myslím si, že Hlas dopadne podobne ako Procházka. Ešte ukončíme teda túto tému. Čo je nové na novej politickej strane, ak sa postaví vedľa seba Raši, Žiga a Pellegrini? No nič. Pellegriniho som urobil ja celého, pretože stal sa ministrom preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom parlamentu preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa podpredsedom vlády preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom vlády preto, lebo som rozhodol som ja. To je jedna banda, ktorá sa takto tam motá. Treba ešte robiť. Nie sa ísť odpratať niekde na reprezentatívnu funkciu. A mne zatiaľ moje vnútro a moje srdce a moje presvedčenie nedovoluje ani len uvažovať o prezidentskej kandidatúre, pretože som presvedčený, že viac môžem ešte urobiť pre Slovensko ako výkonný politik. Že čo? Ja som ti nerozumel teraz. Čo hovorí? Ja mu nerozumiem!